Pole dance bol niečo, čo ma vždy fascinovalo. Človek, ktorý dokáže vytvárať pohyb a zároveň využiť neskutočné množstvo energie na to, aby sa udržal. To vo mne vyvolávalo túžbu vedieť to tiež. Pole dance pre mňa znamená slobodu. Je to ako keď idete niekam do prírody, kde vás nikto nevidí a kde môžete byť sami sebou. Pre mňa je to novodobá forma fitnessu. Pole danceu sa venujem 4 mesiace. Je ťažké vidieť progres v tak krátkom čase, no učím sa rýchlo. Aj keď veľa ľudí nepovažuje pole dance za formu tanca, chcem sa tomu aj naďalej venovať, pretože je to niečo, čo ma naozaj baví. Volám sa Patricia a tancujem pole dance.